Riding down the dirt road on a motorcycle, going full speed. And I'm not slowing down, nothing to stop me, but a tree or a rock, but I can see. No dobre, čaute, vítam vás dneska pri nových motopríbehoch. Je tu so mnou Jakub, čau. Čauko. Prijal pozvanie a ideme si pokecať o jeho Yamahe, ako sa to označuje, R125. Už to není IZF, či je to IZF? Je to IZF, ale tak R125 lepšie vysvetlí. No dobre, tak na začiatok povedzme si, ako si sa ty dostal k motorkám. Či si už jazdil, respektíve pred ňou na niečom, alebo je to... Pred ňou som na ničom nejazdil. Ako malý som mal pitbike, 50 kubík. Aha. A to je všetko. Mal som celý čas vždycky také, že motorky. Nemal som vek na vodičák a potom na 15 som si povedal, že idem urobiť A1. 16. Ale 15 som si dal akože Ja, že si už mohol, hej. 16. A rodičia v pohode boli s tým? Mama nie, oco hej. No, Takže... to mal rovnako, presne. Dobre. A prečo práve toto si vybral? Niečo rýchlejšie, Hej? niečo pekné. Aha. A niečo pekné hlavne, no. Nech to je aspoň, nech to vyzerá. Jasné, no od tohto lepšie akože jedine už v tej 125-kovej kategórie možno tá Aprilia RS 125, nie dvojtaktná. Tak dvojtakty, no tak jasné, že dvojtakt tomu ide, no. Lebo má trošku viac kilowat, ale ináč toto je asi najlepšie. Mal som tiež kamaráta, ktorý ju mal od 16 a veľmi s ňou bol spokojný. Aj na diaľnici na tom lietala. No. Úplne v pohodičke. Dobre, a kupoval si ju novú či jazdenú? Čisto novú, hej. Čo by som sa ďalej asi spýtal, že z tvojho pohľadu, koľko jazdíš nejaký rok? Dá sa povedať, toto je druhá sezóna. Druhá sezóna, hej. Tak, čo je na tej motorke super, čo na tej motorke nie je super? Respektíve, čo ťa baví na nej? No jasné, výkon, okej. Výkon je tam akože to ma veľmi nebaví, ale je to sranda aj tak aj v tých nižších kilowatoch ako. Predbiehanie je kúsok, není sranda, ale inak akože do premávky mesto v poriadku, ľahká. Koľko to má kilo? 144 originálne, s výfukom a takéto. Po urobení už mám ja asi nejakých 140, tak nejak 140. A obratná, ľahká. Čiže s ničím nemáš taký problém taký, že ergonomický alebo čo? No, ergonomika tam zafúka vietor. Keď nejde v chrbte, za chrbtom, tak je to bolesť. No. Len pozerám, že akože stúpačky tam máš dobre, na to, že to 125, tak sú ďaleko predné od zadných, lebo ja na tom Traceri mám proste tak, keď mám nohu na špičke, tak petou sa vieš opieram o tú zadnú spolujazdcovú, čo je dosť na figu, ale tuto rozmýšľali nad tým trošku. No, zase nerozmýšľaj nad tým, že spolujazdec je príliš vysoko. Aha. A je to také, že... A ti ovláda celú motorku. A ovláda celú motorku, áno. Jasné. A pozerám, že to už má aj upside down, to asi tieto posledné modely asi iba nie, predtým to nebolo na tom. Fú, neviem. Si to nevieš, hej? Nie som si istý. Dobre, OK, to je jedno. To asi tiež neviem, či budeš vedieť, ale mali tieto motorky nejakú takú chybu, že povedzme na všetkých dačo odchádzalo, alebo tak? Poistky. S poistkami bol vždycky problém, Pri hej? týchto novších boli poistky a elektronika a pri starších, neviem, nezisťoval som si veľmi staršie. Toto je taký ročník 24, 4, hej? 24. A má to LED-kové svetlá už? LED-kové svetlá. A denné svietenie? Má to jedno v strede. A to svieti furt? To je furt? Nie, takto. Bočné sú LED-kové, tie sú ako denné, proste len svietia neustále. Potom po naštartovaní sa zapne stredné a je to ako denné a ďalkové. Hej? Dobre, OK. Akože na to, že to je 125, to za mňa vyzerá veľmi dobre. Ešte v tej čiernej farbe, a ako si tam, podľa mňa tie biele doplnky sú hlavne tvoja práca asi. Jasné. Tak to vyzerá super. Ešte aj ten homologizovaný výfuk je tam perfektný. Najlepší. Celkom ti zladil k tej motorke. Toto sme už prešli, čiže jazdné vlastnosti, to si povedal. Dali už na koleno chalan po roku jazdenia. Sem bachnem takú fotku. Video aj taktiež. Dobre, aj video môžeme dať kľudne.
No keď jazdíš, tak ako na tom jazdíš? Jazdíš vždy tak, že trošku vysadáš, alebo iba jazdíš v tej neutrálnej pozícii? Jazdím hlavne zákruty, agresívne sa dá povedať, lebo 125 veľmi nejde, tak treba na tom jazdiť kúšťok, že rýchlejšie. Hej. Takže... Po rovine to na tom asi veľká sranda není. Po rovine to není sranda, to je, že bolesť. Fiat 500, obieha ma, dobre, dupnem tomu, obehnem aj tak či tak, takže... Neujdeš bežnému autu. Odporúčil by si túto motorku akože začiatočníkovi? Úplne začiatočníkovi, áno. Ja som taktiež začínal, skoro že 0 skúseností a podľa mňa veľmi dobre sa naučí na športovú a celkovo zákruty. Ľahko sa na tým robia, obratná, ako som vravel. A odpúšťa to určite. Odpúšťa to chyby, áno. A hlavne sa naučíš podľa mňa aj pracovať s tým výkonom. Proste máš silnú motorku, máš tam kvalt, ideš, neriešiš. Tu musíš rozmýšľať, radiť proste, ak chceš ísť rýchlo. Reálne, že hej, treba sa proste venovať tej motorke počas tej jazdy. Kúpil by si ju znova? Isté, že áno. Hej? Zase, keby máš rovnakú možnosť, tak ideš do tohto. To si už tak trošku spomenul, ale dá sa na tom jazdiť aj vo dvojici? Dá sa na tom jazdiť vo dvojici, je to kúsok ťažšie s tým, že je vyššie a on spraví malý pohyb a celá motorka už ide. To je štandard, hej. Ale inak akože výkon nejde až tak preč, je tam stále, cíti, že pridá tomu. Ale neviem, no tak na dlhšie jazdy by som to isto nerobil, ale tak po meste presunúť niekoho, tak to áno, to sa ešte dá. Ale čo ako tak pozerám, tak tá sedánka na to, že to je 125, tak je relatívne taká veľká. No dosť veľká, lebo máš proste... šmíka na tom, keď sa nabrzdí, na mňa sa vždy už, hej. A už je to také, že nemá sa za čo chytiť iba ja a ja som že príliš ďaleko a takéto. Ale inak v pohode sa na tom aj berú. Hej, OK. Po nej, čo by si chcel? Niečo väčšie, no. To je hlavné. No. Niečo 25 kW, 25-35 kW. A uvidíme, no. Používaná asi dosť možné. Uvidíme podľa budžetu. A tak. Čiže ty máš teraz A1, v podstate teraz máš 17? 17 mám. Čiže o rok môžeš rozšíriť na... Tento rok môžem na A2. No ako tam, ja neviem, no mne sa osobne tá MT-07 páči, len je to naháč. No to, že asi by som pokračoval športov. R7, hej. Príliš drahá. No to, vlastne to, hej, to je... sú za 11 000 motorky. Sa mi zdá, som aj našiel za tak nejak sú 10 sa mi zdá. Aha. Tak to je celkom akože brutus za to. No je to dosť, no. Že to je rovnaká 700, jak tá MT-07, čo je za 8? Tam sú zase, že máme plasty viacej a je to také, no. Tak ono akože tých papierovo škrtených motoriek máš na bazoši strašne veľa. Len tie športové idú veľmi rýchlo. Keď je to nejaký superšport, Gixxer 600, hneď preč, čo je zapísaný 25 a to som za chvíľu preč. Ja som mal takú, nebola papierovo škrtená. Hej no, lebo všetci chcú hneď 600-ku, štvorvalec, ktorá ide, ale si myslím, že ty už budeš mať viacej skúseností a už budeš to vedieť zvládnuť tú motorku. Takže tak, hej, vysne na najviac niečo také. No tak R6 alebo R7 sú tam, no. R6 alebo R7. Tak to sú také, no. Tak R6-ku 25 kW, no. Nenájde sa, no. Sú sem tam. Málo ich bude, viem o pár. Možno ti dám kontakt potom taký, ale... Som rád. Ale hej, no. A hlavne tie R6-ky som prekvapený, si strašne dobre držia cenu. Akože... A teraz, keď sú preč z výroby, tak išli, že hneď hore. Hej. Takže pekne, no. No. Nejaké tipy na cesty, na jazdenie? Ty si vlastne vravel, že si tam od Rimavskej Soboty niekde. Tak tam sú Ožďany. Černý Balok sa tam ešte dá taktiež. Smer Tisovec z Bojska. Takže to je, sa povedať, že aj na Hriňovú. A s tým sa dá rovno prejsť aj na ten Černý Balok. To je taká, môže byť jedna dlhá trasa alebo polka. A nemáte tam niekde aj Muráň, akože keď ideš na sever, na Poprad? Aj tak sa dá, tam sa dá, že Čierny Balok alebo Muráň sa mi zdá, ak dobre viem, nie som si istý teraz. Nechodím stade veľmi často, ale bol som tam. A ešte dole tam je Hajnačka, tam tie... To si musím pozrieť. Tam tie zákruty dole, to sú akože pekné zákruty, sú to také, že na chill jazdu. Naozaj, pekné aj okolie a pekné to je. No a cesta sa mi zdá tam. No ešte aj do Pšínsky máš asi celkom blízko, nie? Či to už je? Nebol som tam. Hej, tam treba ísť, akože myslím, že tam aj robili asfalt, že teraz je to tam celkom dobré. Tak tam sa vyšantíš, keď budeš kolenka dávať. Čo pre teba znamená jazdenie na motorke? No, dobrá otázka. Alebo prečo jazdíš, alebo proste, čo ťa na tom najviac láka, čo ťa na tom baví? Tak baví ma to, adrenalín a
dosiahnuť niečo, akože koleno napríklad a ukázať sám sebe, že môžem Hej. a dokážem. Ako to si aj ja pamätám, ten pocit, keď som prvé koleno, síce na píte dal, ale akože to bolo neskutočná radosť. Viac vedej vždy, ešte aj keď v zime sme boli v zámkoch, tam to bolo viacej šmíkalo a tiež som proste akože druhýkrát už v živote dal koleno, ale tešil som sa, že prvýkrát ten deň, že to je paráda. A potom to môžeš posúvať na lakeť, keď máš Supersport. No, na týchto 140 gumách veľmi by som nerobil, no. Kto vie, no. Dá sa, nevravím, že nie. Mám kamoša v Bystrici, čo jazdí Moto Gincanu, neviem, či vieš Moto Gincana Slovakia, neviem, pošlem ti. A chalan, akože on má rámy na motorke a on je strašný frajer, lakte na parkovisku, kedykoľvek proste dá. Ono, keď sa tomu človek venuje, tak sa to dá všetko naučiť, ale aj tak akože klobúk dole, že koleno na 125-ke, hej, prvá sezóna. No, to bolo tak druhú sezónu. Prvá sezóna bola iba taký, že také malé škrtnutie, ale teraz spadlo, že také, že poriadne koleno. A posledná otázka, to som sa pýtal všetkých dvoch ľudí, čo tu boli, že akú by si dal radu začínajúcim motorkárom vo všeobecnosti. Akože... Ja by som sa veľmi nemal na 125 ozývať, ale tak začať z menšieho na väčšie a postupne zväčšovať ako kilowaty, áno. Ako to si aj ja myslím, lebo ja som to trošku preskočil, začal som na 650 a mám pocit, že proste tí ľudia, čo išli pekne 125, nejaká 300 alebo 500 a postupne hore, že proste vedia lepšie určite jazdiť. Lebo proste tá malá motorka ti odpustí, keď urobíš chybu na takejto, no tak už väčšinou nespravíš už nič, lebo proste nie si zvyknutý na to. S tým, že to akože nejdeš až nejak veľmi rýchlo, jasné. Dá to maximálku 147, ale je to taktiež také, že není tam tá rýchlosť na to, aby sa niečo stalo takého hrozného. Stať sa môže stať, ale nespraví sa to hrozne. S ňou musíš proste hľadať také čo najostrejšie zákruty, kde to je zábavné. Lepšie sú také pozdĺžné, také dlhé a pekný oblúk. Hej, a to sú také, že to nezatvára ani. Áno. No. Aj táto cesta, po ktorej sme išli, sme v Šťavnici, tak ona je perfektná, len už je taká rozbitá, že ja to poznám, ja už viem presne, kde je ktorá jama, hej, ale keď niekto ide prvýkrát, no tak to nie je nič moc. Ja som išiel pomaly, cca som pozeral svoju stopu a bolo v pohode. Hej, ešte poďme naspäť. No dobre, čo ma ešte napadá? Si vravel, že je tam výfuk, hej, ladený dominátor. Asi je veľký rozdiel oproti sérii však. Tak mám video, môžem poslať. No, môžeš, možno na to tam dáme. Porovnanie, že... Cold start tam bol. Na Origon výfuku s DBčkom a bez DBčka na dominátora. Takže... Teraz tam máš, hej? Teraz tam je DBčko, lebo to by som už nevydržal, to strašne hučí. Ale vyskúšame. Ak máš k tomu na rade, tak... A okrem toho pozerám ešte gripy máš domino, to sú také mekučké, nie? Mekučké, no... Ale páčilo sa mi kvôli tomu, že biele. Som chcel ju spraviť na čierno-bielu, biele akcenty proste. Áno. Tak som podľa toho hlavne robil čierno-biele. Vymenil som pneumatiky, Rosso 3, Origo tam boli Michelin Pilot Streetky, ale na tom sa veľmi nedalo zrobiť zákruty, šmíkalo ma. Však boli zle. Šmíkalo ma. To studené boli vždycky aj po neviem koľko otáčaní a stále boli studené. Kúpil som tieto Rosso 3 a hneď už úplne som... Išiel, hej, že... No však... No veď hej, už teraz to máš, tam nie je žiadny podsed prúžok. No. Jasné. Dobre, a tie gumy to si predpokladám takým tým perom, hej, farbil? Je to áno, je to fixka na pneumatiky, drevo a gumu proste celkovo. Tak som sa sem zahral s tým. Hej, a vyzerá to super. A vyzerá to oveľa lepšie, keď to je takto zafarbené. A smerovky? To nie sú sériové? Smerovky nie sú sériové, strašne veľké boli. Vymenil som sa za ledkové paličkové, ale tie sa mi nepáčili, lebo proste to bolo už také, že... Chcel by som to mať zarovno. Tak som sa pozeral a našiel som AliExpress, 2 eurá a dobre to vyzerá. Vyzerá to podľa mňa dobre. To vyzerá veľmi dobre. Neberie to z tej aerodynamiky hlavne. Hej. No. Plánujem ešte asi krátky SPZ-ku. Ten... Držiaka, no. Hej, tail tidy, či jak to volajú, že? Tak. No dobre, to je asi všetko k tomu. Neviem, čo ma napadá, vidím tam nejaký škrabanec, ale k tomu sa nejdeme vyjadrovať asi. Nie. Takže tak, no. Ďakujem, že ste pozreli dneska video. Ja ďakujem hlavne tebe, že si našiel čas a
prišiel si tak ďaleko, aby sme mohli pokecať o motorke. Ešte vo videu budú nejaké videá od Jakuba, čo si tam vral, že akceleráciu tam máš z 0 na 100. Môžem tam šupnúť aj top speed a niečo aj zo zákrut. A ešte nejaké videá vyberieme. Máme aj nejaké zo zákrut, kľudne. Dobre. Tak ideme natočiť ešte nejaký b-roll zaujímavý. Nech sa aj na čo pozerať, pomedzi to ako kecáme. No a vidíme sa, hádam, pri ďalšom videu. Čaute. Čauko.